Dobrý deň, vítam vás v programe Cinema 4D, kde si povieme niečo o nadstavení svetla. Pripravil som si pre vás scénu, na ktorej sa nachádza kocka, kapsula a gula. Pri pridaní svetla do scény klikneme na pridať objekt a svetlo. Vidíme, že nám celá scéna štiernala a je to preto, keďže sme pridali naše svetlo do scény, tak tým sme vypli defaultne nadstavené svetlo, ktoré má Cinema 4D nadstavené. Teraz keď si vypneme naše svetlo, ktoré sme pridali v objektovom manažéri a klikneme na zobrazenia a východzie svetlo, vidíme, že si môžeme meniť veľkosť svetla, ktoré má defaultne nadstavené Cinema 4D. No my budeme pracovať so svetlom, ktoré sme si pridali. Troška ho zvýšime, klikneme na renderovanie a vidíme, že sa nám pridalo do scény svetlo bez hociakých efektov, tieňov alebo bez viditeľného zdroju svetla. Tieto veci sa dajú nadstaviť v nadstavovacom manažéri vpravo dole. Máme tu rôzne taby s detailami, viditeľnosťou, tieňmi, fotometriou alebo kaustikou, ktoré úzko so sebou súvisia. My si dáme hlavný tab, v ktorom môžeme si nastaviť farbu nášho svetla. Ďalej si tu môžeme nastaviť intenzitu, čiže jas, ktorý môžeme zvýšiť alebo znížiť. Potom si môžeme nastaviť tiene, máme na výber 3. Máme mäkké, ostré alebo oblasť. Alebo žiadny. Ale tieto tiene vám poviem neskôr niečo o nich, pretože majú vlastný tab, v ktorom majú vlastné nastavenia, o ktorých vám poviem bližšie. Ďalej si môžeme nastaviť viditeľnosť svetla. Ako prvé je viditeľné. Vidíme, že sa nám objavil obrovský kruh, s ktorým sa nastavuje rádius svetla. Teraz keď to zrenderujeme, vidíme, že sa nám objavil zdroj svetla na našej scéne. Potom si môžeme nastaviť volumetrické svetlo. Keď ho zrenderujeme, vidíme, že jediný rozdiel medzi volumetrickým a viditeľným je ten, že pri viditeľnom nie sú tieto okraje svetla ako keby tiene vidieť. A posledné je ešte inverzne volumetrické. To je samostatná jednotka. Keď to zrenderujeme, vidíme, že vlastne svetlo svieti iba z bokoch na naše objekty. Potom si môžeme nastaviť ešte typ svetla, ktorý môžeme v priebehu celej našej práce meniť. Máme na výber viacero, ktoré sú napríklad všesmerové, to je toto základné, kuželové, vzdialené alebo ploché. A ďalej môžeme ešte paralelné alebo rovnobežné. My si necháme naše všesmerové, viditeľnú svetla si dáme viditeľnú. Ďalej v detailoch si môžeme nastaviť úbytok svetla. Môžeme si nastaviť lineárny, ktorý je najpoužívanejší, ale taktiež si môžeme nastaviť aj nejaké iné, ako je napríklad inverzný kvadratický alebo kvadratický oreznutý. Ale my si nastavíme lineárny, ktorý je najpoužívanejší. Vidíme, že sa nám pridala ďalšia gula s rádiusom. Keď zväčšujeme alebo znižujeme, vidíme, že sa nám úbytok svetla mení. Môžeme si tu nastaviť aj vnútornú vzdialenosť. Keď to zrenderujeme, vidíme, že sa nám naše svetlo nejako zmenilo. Táto viditeľnosť sa dá bližšie nadstaviť v ďalšom tabe. Viditeľnosť. Máme tu na výber percentá úbytku, čiže keď mám 0%, vidíme, že naše svetlo je bez menšieho úbytku a viacej svieti. Keď si ho dáme na 100%, môžeme vidieť rozdiel. Keďže to zrenderujeme, vidíme, že je tam väčší úbytok svetla, čiže naše svetlo je vlastne menšie. Ďalej tu máme rôzne parametry, ktoré si môžeme nadstavovať, ako sú jas, alebo prach, alebo vzorová vzdialenosť, ktoré v Cinema 4D je veľmi dobré. A ďalej tu máme tiene, o ktorých som hovoril na začiatku, len teraz si ich bližšie popíšeme. Čiže napríklad dám si ostrý, ktorý je najjednoduchší, má najrýchlejšie renderovanie, pretože jeho hrany sú ostré, ako môžeme vidieť na obrázku. Môžeme si tu taktiež nastaviť farbu nášho tieňu alebo hustotu. Keď si dáme mäkký a zrenderujeme to, vidíme, že náš tieň sa zmenil. Jeho hrany sú není také ostré
a sú mäkké. Môžeme si nastaviť hustotu nášho tieňu, taktiež farbu a môžeme si nastaviť mapu tieňov. Keďže teraz máme 250 na 250, tak RAM nám zaberá 3 MB, ale čím vyššie rozlíšenie ako keby dáme, tak tým nám zabere viac rámky. Teraz nám zaberá 48 MB, keď to zrenderujeme, ale vidíme, že naše tiene sú ako keby viac prepracované. A potom tu máme posledný oblasť. Je to najrealistickejší tieň, ale je to na úkor času renderovania, čiže dlhšie renderovanie, ale máme tu väčšiu realistickosť, ako môžeme vidieť na obrázku, ale taktiež zaberá aj viacej megabajtov v rámky. Taktiež tu môžeme nastaviť rôzne parametre od hustoty po farby alebo presnosť a vzorkovanie. Ďalším tabom je fotometria. Táto fotometria sa používa na zvýšenie intenzity svetla, čiže čím väčšia intenzita, ako môžeme vidieť na obrázku, tým naše svetlo je výraznejšie a dlhšie nám trvá renderovanie. Čiže my si ho zmenšíme, vypneme to, zmeníme si aj tiene, aby sa nám to tak dlho nerenderovalo, zmeníme ho na ostrý, ktorý je najjednoduchší. Ďalším tabom je kaustika, ktorá nám nefunguje preto, nemáme tu žiadne objekty, ktoré by boli sklenené a v tomto tabe sa nastavuje ako keby energia svetla, ktorá prechádza cez naše objekty. Čiže čím väčšia energia, tak tým väčšie svetlo by prechádzalo cez náš sklenený objekt, ktorý nemáme. Ďalej si tu môžeme nastaviť šum. To sú vlastne efekty, ktoré budú pridané do našej scény. Môžeme si nastaviť svietivosť a ďalej tú svietivosť si môžeme ešte bližšie nastaviť. Máme na výber 5 možností, jemná turbulencia, šum alebo silná turbulencia. Dám si napríklad silnú turbulenciu, zrenderujem to a vidím, že do našej scény sa pridal efekt. Môžeme si nastaviť inú, dáme si napríklad jemnú turbulenciu, vidím, že sa nám zmenila ďalej, alebo vlnitú turbulenciu. A keď chcem ešte mlhu pridať a chcem mať obidve nastavené, tak kliknem na oboje, zrenderujem a vidím, že mám nastavenú aj mlhu a aj náš šum. Tieto efekty sa taktiež dajú bližšie nastaviť, majú vlastné parametre ako jas, kontrast, ktoré sú dole pod nadstaveniami, ako môžeme vidieť. Potom tu máme čičkovité odrazy. Tu sa nastavujú ďalšie nejaké efekty, ktoré si môžeme pridať do našej scény, ako napríklad hvezdu, kde si môžeme nastaviť aj parametre ako jas, alebo nejaké reflexie. Ale tento efekt nebudeme vidieť, keď to zrenderujeme, pretože si ich musíme nastaviť v nastaveniach renderingu. A posledným tabom je scéna, ktorá má dva režimy, vylúčiť alebo zahnúť. Keď si klikneme na vylúčiť a pridáme si nejaký objekt z nášho objektového manažéru, napríklad kocku, klikneme a prenesieme dole, zrenderujeme a vidíme, že tá naša kocka ako keby sa stala súčasťou nášho svetla. Ale keď klikneme na zahnúť, klikneme na rendering, tak táto kocka je ako keby viacej viditeľná, čiže není súčasťou svetla, ale ostatné objekty sú ako keby súčasťou toho svetla. Čiže toto bolo v krátkosti o nastavení svetla a v ďalšom videu si povieme niečo o nastaveniach renderingu. Zatiaľ dovidenia.